Takže chcel by som len niečo povedať ohľadom témy baba cvičenie alebo ako schudnúť 30 kg za 2 dní. Taká kamarátka ma teraz na to fest inšpirovala, aby som o tomto spravil video. Prvý mýtus alebo prvá taká zaujímavá vec je, že čo ma pekne vytača, je, že keď baby riešia koľko vážia. Tohoto ma ide normálne, že mrdnúť. Koľko vážiš, úplne nezáleží. Proste to je jedno, koľko vážiš. Na čo by som sa pozeral, pokiaľ nevážiš 500 kg, ale samozrejme, keď budeš 500 kg vážiť, tak to budeš na človek, alebo budeš fest bachratý človek. Ide o to, že pokiaľ chceš schudnúť, tak jednoducho by som sa pozeral, akú máš silu, koľko dokážeš dvihnúť trebárs, aké sú tvoje výkonnostné parametre, a koľko máš podkožného tuku. No koľko máš podkožného tuku, môžeš sa pozrieť, vyhrneš si tričko, keď sa nezgrcaš z toho, tak je to možno dobre. Čím viacej ti možno vidno potom kocky na bruchu, čím menšiu máš pneumatiku, tým si na tom lepšie. Ako ti vidno treba žily na ruke, no to boli také znaky, či mi ubudlo tuku, pribudlo a tak ďalej. Pokiaľ nemeriaš 4 metre a máš podkožný tuk, povedzme, že dostaneš sa na 15%, čo akože myslím, že je taká plus minus optimálna hodnota pre baby. Není možné, aby si vážila 80 kg, jedine, že by si mala ty kokos, neviem koľko sval. Proste ide o to, koľko máš podkožného tuku, to zredukovať do optimálnej hodnoty 15% u dievčaťa. A koľko udvihneš, koľko dáš na drep, koľko dáš na mŕtvy ťah, povedzme, to sú také cviky, ktoré by si mohla začať cvičiť namiesto behania na páse. Mŕtvy ťah, drep, vytlaky činky nad hlavu, tlak na lavičke. Všetko také chalanské cviky, ale finta je v tom, že práve toto funguje. Toto sú cvičenia, ktoré budujú svalovú hmotu u chalanov a baby si myslia, že keď budú bežať na páse 24 hodín denne, jeden deň sa zobudia a proste budú vyzerať úplne mega krivky, ridiak, neviem čo, proste stehna, brucho ploché, ne. Ako bod číslo 2, High Intensity Interval Training, skrátka HIIT, to je intervalový intenzívny tréning. Ja som teraz pri ihrisku, tak čo ja som zvykol robiť, dal som si šprint úplne naplno, plné gule cez celé ihrisko, na konci som skoro skapal, dal som si 40 sekúnd prestávku a urobil som zase to isté, hej, čiže zase šprint, prestávka a tak ďalej. Toto som asi tak 6 sérií by som povedal zrobil tohto, hej, o 6 opakovaní. Čiže to každý si podľa toho, že koľko dokáže, aká je jeho kondícia, to môžete robiť trebárs v Anglii, Tabata protokol. Na bajku proste striedaš maximálne, jednoducho sa rozdrbanie sa ja neviem, po dobu povedzme, že 30 sekúnd, alebo a oddych povedzme 60, čiže povedzme tak 1:2. Berte všetko trocha z rezervou, tieto veci si môžete potom prečítať od expertov, ale toto je jedna z vecí, ktoré som robil a ktoré mi fest pomáhali a zaberie vám to pätinu času, že namiesto hodiny skapíňania na pase na tom ihrisku alebo už ale tá intenzita je tam tiež fest veľká. Hej. Na konci povedzme, že zopakoval 8 krát šprint a prestávka, som išiel skapať. Slintal som na zemi, myslel som, že umrem, ale mal som to za sebou. Baby si myslia, že sa pozrú na činku a proste, jak sa na ni pozrú, tak zrazu budú vyzerať jak Arnold Schwarzenegger so 4 dávkou steroidov. To proste není pravda. Môžete si to sami vyskúšať. Vykašlite sa na váhu, používajte viacklbové cvičenia základné. Dobre si tam naložte váhu. Na tie drepy, keď si pekne naložíte a budete ich cvičiť, tak jednak sa budete lepšie cítiť. Budete vidieť prírastky na svalovej hmote, ktoré formujú vlastne tie krivky, ktoré sa si myslím, že by ste radi mali. A chalani sa vám taktiež velice poďakujú. Venovať čas vzdelávaniu sa ohľadom strávy. Ja robím čiastočné hľadovanie, čiže čiastočné hľadovanie, alebo povedzme, že hľadovku na určitý čas by som fakt odporúčal. Ja napríklad cítim najviac energie, keď som nejedol. Dobre si náložte nejakú gulašu,
zjedzte 2 litre toho a potom choďte niečo robiť. Ja keď som takéto niečo zrobil, išiel som cvičiť, tak som skoro skápal. Odporúčam čiastočné hľadovanie, ale neodporúčam hľadovanie ako stratégiu pre schudnutie 500 kg za 4 hodiny. Jedna stránka, čo môžem fest odporučiť, podľa mňa veľmi výborná stránka, zase nie som affiliate, je www.foodlogic.eu. Tam môžete si dať zostaviť jedálniček, môžete tam nájsť hodnotenia potravín, jedál, môžete tam mať odporúčania, proste koľko zjesť, s hľadom na aký cieľ máte, či chcete schudnúť, nabrať svaly, alebo len zdravo jesť a tak ďalej. Je to jedna z vecí, ktoré fest používam, pretože je to dobré, no je to pre mňa zdrojom informácií, čo o kvalite a hodnote jedál, takže a koľko zjem a takže čo mi čo dodá, koľko vitamínov, minerálov, mikronutrientov a takýchto vecí. Porúčal by som napríklad program Strong Lifts. Pozrite si stránku www.leangains.com, kde Martin Berkan, čo je taký celku vymakaný typek, hovorí o cvičení s ťažkými váhami pre baby. Článok, o ktorom o tom píšu, sa volá Train like a man, look like a goddess, alebo taktiež na stránke Vlada Zlatošovcov môžete nájsť, myslím, že to je od Tiny alebo Vlada, to je jedno, proste článok o cvičení pre baby. Tu môžete nájsť informácie, ktoré fakt majú nejakú cenu a nie proste také že kamoška povedala. Si myslím, že je dobré si dať poradiť od ľudí, ktorí majú nejaké výsledky. Čiže keď si pozriete aj napríklad Tinu Zlatošovú, proste vyzerá dobre, ne? Svalí všetko. A verím tomu, že to není z toho, že behala 4 mesiace v kuse na pase. A pritom pozerala televízor a šparala sa v nose.